Každoročne do materskej školy na ulici Jána Amosa Komenského prichádza aj prehliadka talentov spieve detských a ľudových piesní detí materských škôl okresu Banovce nad Bebravou pod názvom Zlatý Slávik. 17. apríla sa konal už jeho 10. jubilejný ročník. Riaditeľka Božena Považanová v úvode privítala primátora mesta Mariana Chovanca, magistra Michala Uhrína, vedúceho odboru školstva a mládeže a prednostu spoločného školského úradu a všetkých prítomných hostí. Speváckej prehliadky sa zúčastnilo 25 nádejných speváckych hviezdičiek vo veku od 3 do 6 rokov z 12 materských škôl. Program moderovala pani učiteľka Andrea Bučková. S odvahou a radosťou spievali všetky účinkujúce deti. Je potešiteľné, že ľudové piesne učarili nielen malým škôlkarom. Aj takouto formou sa rozvíja hudobné cítenie detí a vytvára sa priestor pre rozvoj slovenského ľudového folklóru. Solový spev detí bol obohatený vystúpením detí zo speváckeho krúžku Lienka. Výkony malých talentov pozorne sledovala porota v zložení doktorka Katarína Verešová, Miroslav Kušnier a Mária Rybanská. V záver vyhodnotili a ocenili všetkých zúčastnených spevákov.